Ahojte halmáči, máme pre vás pripravené žrebovanie našej mailing listovej súťaže, na ktorej určite netrpezlivo čakáte. Takže poďme rovno na vec. Tretia cena, kávička pre 2 osoby v našej kaviarni, poputuje k Kataríne Šomšákovej. Blahoželáme. Ideme na druhú cenu, ktorou je voľný vstup pre 2 osoby na našu najbližšiu akciu. A to je vystúpenie kapelky Mojše Band, spojené s podávaním košer vínka, vynikajúceho, môžete sa tešiť. Tak, túto cenu získava Michaela Dudríková. Blahoželáme aj Michaeli. A teraz konečne sa dostávame k prvej cene, ktorou je čajová škola v hodnote 66 €, ktorá bude 1. oktobrový víkend. A tu získava Branislav Fontáň, pravdepodobne sa číta. Takže všetkým výhercom srdečne blahoželáme, tešíme sa na vás. Čaute.